Viete si predstaviť, že vy by ste stáli oproti tomu? Vôbec si to neviem predstaviť. Mal som problém sa uhýbať ako rozhodca a s ním by som si možno mohol dať aj tam už po jeho skúške, možno ani v tom Let's Dance by som to nezvládol, takže určite nie a som rád, že absolvovali týždeň takejto prípravy a určite to dá aj našim vojakom niečo a určite jemu v príprave k majstrovstvám, majstrovstvá sveta, ktoré absolvuje v decembri a ako bývalý príslušník tohto žilinského pluku, myslím si, že má k nemu vzťah a je veľmi milé, že absolvoval takúto týždňovú prípravu tu som veľmi rád. Pán minister, je toto bežné na Slovensku alebo v zahraničí, že chodia takéto majstri v umení v podstate aj trošku možno odovzdávať svoje skúsenosti vojakom? Som o tom presvedčený, že to funguje všade a myslím, že je to veľmi dobré a som rád, že má takýto vzťah k tomuto pluku a dúfam, že to chlapcom veľa dá. Môže sa to stať aj pravidlom, že armáda bude využívať ďalej služby Tomio Kina? My sme niečo aj spolu rozprávali, môžeme sa baviť o Dukle a o jeho škole do budúcna a samozrejme chce to aj dohodu s veliteľom samozrejme a je to dobrý nápad. Určite. Tak teraz hlavne hovoriť. Čo tebe dáva vlastne ten boj s týmito? Ja celkom by som sa hneď na úvod chcel poďakovať všetkým, ktorí mi pomáhajú tu, ktorí mi podali pomocnú ruku, že vôbec tu môžem byť, lebo dalo mi to strašne veľa. Ten týždeň prípravy a ten pobyt tu mi dal strašne veľa. Prežíval som tie chvíle, pochodil som tie miesta, ktoré som tu mal predtým v roku 96, keď som bol ako základiak tu na tomto útvare. Veľmi dobré spomienky, veľmi milí ľudia, nápomocní a sú to vážne profesionálni vojaci a profesionálni ľudia, ktorí nedali len to zo seba, čo majú, ale spravili vážne maximum preto, aby som sa tu cítil doma, aby som tu vedel zamakať. Ukázal som im ja niečo zo svojho umenia, ukázal som im ja niečo z boxu, tiež oni robia aj iné bojové športy a potrápili ma tiež na zemi, ak ste mohli vidieť, ak sme zápasili spolu a ja som veľmi nadšený a veľmi som šťastný, že som tu mohol absolvovať takýto týždeň. Prečo to bolo pre teba prospešné? Čo naučili oni teba? Naučili ma hlavne to, že sú veľmi ľudskí. Že mi veľmi veľa pomáhali vo všetkom. Že sme sa spolu vedeli stravovať, že sme sa vedeli porozprávať, že to boli priatelia, ktorých som predtým ani vôbec nepoznal, ale keď od prvej chvíli, ak som sem vstúpil, som cítil z nich pozitívnu energiu a cítil som to, že áno, došiel sem Tommy Kid a ideme mu pomôcť jeho ceste, na jeho ceste a k tej ceste za tým titulom. A naučili ma jasné aj iné veci, naučili ma aj niečo iné cviky z ich bojového športu, ktoré sme spolu aj nacvičovali. Úplne iné veci, ktoré som ešte nikdy nenacvičoval. V každom športe sú cviky a sú nejaké veci, ktoré ostatní ešte nevideli, nevyskúšali. Takže dali mi aj v tom strašne veľa. Dali mi veľa aj sily. Boli to rovnocenní partneri? Určite to boli. Každý má svoju silu inde, každý je inde, ale určite to boli silní a dospelí chalani. Vieš si predstaviť, že by si skúsila ich lepiť niekedy v budúcnosti? Ja som už bol na vojne, takže bolo to pekné. Vždy sa mi snívalo o tom, že sa vrátim na vojnu, že narokujem ešte raz. Ďakujem pekne, že sa to stalo a že som to mohol absolvovať. Ja som profesionálny športovec, chcem ostať aj profesionálnym športovcom, chcem ostať takým človekom, akým som. Sa mi páči táto rola, sa mi páči to, že som športovec, že vychovávam ďalších svojich zverencov a vychovávam budúcnosť, našu budúcnosť a mladých chlapcov, ktorí môžu reprezentovať Slovensko a aj moji zverenci alebo celkovo zverenci Galanského Kávboxu dobre reprezentujú Slovensko a našu republiku. Takže mne sa páči táto rola a toto chcem robiť. Keď raz niekedy skončím nejakých 20-40 rokov s aktívnou kariérou a poviem, zavesím tie rukavice, tak určite zostanem trénerom. Ste sa dohodli na nejaké budúce spolupráce, že by si chodila pravidelnejšie možno? My sme sa už rozprávali o tejto spolupráci a povedal som jednu vec určite, že som otvorený a určite to bude prospešné aj pre jednu, aj pre druhú stranu. Takže ja som pripravený na to, keď príde nejaký návrh alebo nejaký dobrý nápad, tak určite pôjdeme do toho. Aká bude teraz tvoja ďalšia príprava pred tými majstrovstvami?
Ostávam v Žiline. Je tu tiež jeden veľmi dobrý thai-boxerský klub Diamond, kde sa pripravujem s chlapcami, kde mám tiež veľmi dobrých kvalitných sparring partnerov, taktiež trénujem aj tu s prítomnými pánmi, takže cítim sa tu veľmi dobre v Žiline. Je to ako môj druhý domov teraz, aj keď som zďaleka odtiaľto, ale fakt tu mám všetko preto, aby som sa vedel dokonale pripraviť k tomu zápasu. A ešte môžeme, že ako by ste hodnotili ten zápas? Možno sa chalani predstavia. S majstrom sveta človek neboxuje každý deň. Samozrejme, rozhoduje o tom minister obrany, takže ten si spravil svoju robotu, obranil ma, čo to dalo. Ja to hodnotím pozitívne. Je to veľká skúsenosť, ktorú dokážem potom dať zase kolegom. Vy v tom boji zblízka využívate bežne alebo občas ten box a konkrétne tá príprava s Tomím Kidom? Každý box sa reálne každý boj sa začína reálne boxom, takže vždy sa začína s rukami. Takže to, čo nám odovzdával, tak sú to reálne veci, ktoré sa dokážu reálne použiť. Takže super. Áno, perfektne. Ja to veľmi dobrý prínos. Je to pre vás dobré, keď vy v podstate asi pripravujete chalanov vo viacerých typoch umenia, však nielen v boxe? Je to dobré, keď príde takýto profesionál a naučí trošku také... Samozrejme, je to veľmi dobré. Či už nám vie povedať čistú techniku, ktorá sa má naučiť, či už nám to dokáže čiste ukázať, čo my potom kopírujeme a zase následne dozdávame ďalej. Takže je to veľmi dobré. Ďakujeme.